Ďakujem ešte raz. Dámy a páni, po úvodných slovách pána farára Jozefa Šamaja sa prihlásil o príhovor predseda vlády Slovenskej republiky Robert Fico. Nech sa páči. To bude mať hlavu a pekne. Ale pán farár sa bude hovoriť. Pekne sa povedal. Dovolite, začnem poslovením na pána farára. Vážený pán farár, vážení prítomní, chcem vám poďakovať, že ste v takomto obrovskom množstve prišli sem, aby sme spoločne otvorili toto multifunkčné ihrisko. Priznám sa, keď som dostal do rúk dnešný program a bolo tam napísané, že mestská časť Žiliny, povedal som si, príde pár ľudí, poďakujeme, otvoríme ihrisko a pôjdeme ďalej. Ani ma vlastne nenapadlo, že tu bude takáto obrovská masa ľudí, ktorí majú záujem byť pri dobrých skutkoch. Prepáčte nám, že sme prišli neskôr, ale my sme dnes ráno len o 3:00 sa vrátili z Bruselu a máme posunutý celý deň. Verím, že toto ospravedlnenie beriete a že spolu v príjemnej atmosfére budeme otvárať toto športové zariadenie. Vážený pán farár, obracam sa na vás a chcem vám naozaj poďakovať, pretože je pravda, že vláda Slovenskej republiky podporuje výstavbu podobných ihrisk. Vážení priatelia, toto je jedno zo 620 ihrísk, ktoré budú otvorené do júna v roku 2010 na celom území Slovenskej republiky. Prakticky každá obec, každé mesto, ktoré chceli spolupracovať, dostali pomoc zo strany vlády. Je to však len druhé ihrisko, ktoré vzniká v spolupráci medzi vládou Slovenskej republiky a dovolím si použiť širší výraz katolickou cirkvou, zastúpenou v tomto prípade pánom farárom a Danou Farmovskou. Ja som veľmi rád, že som mohol ako predseda vlády podpísať dotáciu na toto ihrisko, ale chcem vás všetkých poďakovať, pretože viem, čo obnáša postavenie takéhoto krásneho zariadenia. Množstvo energie, ďalšie peniaze, sponzorov, organizovanie, preto určite, a myslím to úplne vážne, jeden obrovský potlesk ešte raz patrí pánovi farárovi a ľuďom. Veľmi pekne ďakujem, pán farár. Aj táto spolupráca potvrdzuje, že vzťahy medzi vládou Slovenskej republiky a cirkvami, použijem ten všeobecnejší výraz, sú veľmi korektné. Pokiaľ ide o priamo vzťah medzi vládou Slovenskej republiky a katolickou cirkvou, rád by som s potešením povedal, že náš dialóg je maximálne konštruktívny, pravidelne sa stretávame, preberáme aktuálne otázky spoločenského života a veľmi si vážim, že spolu s katolickou cirkvou nachádzame spoločnú reč, najmä v sociálnej oblasti. To, čo robí katolická cirkev v práci s mládežou, to, aké moderné prístupy začína používať, to všetko si naozaj vyžaduje určitú mieru obdivu a aj plnú podporu. Vláda Slovenskej republiky, ako dobre viete, je sociálne orientovaná. Rovnako viete, aká bohatá je sociálna náuka katolíckej cirkvi a my sa stretávame, o týchto veciach spolu hovoríme a nachádzame veľa spoločných tém a ja za tento konštruktívny dialog chcem aj tu, na tomto mieste v Žiline, katolíckej cirkvi poďakovať. Vážené dámy a páni, milí priatelia, ďakujem aj vám za podporu, ktorú vláda Slovenskej republiky dostáva, pretože nie sme v ľahkých časoch. Máme tu svetovú hospodársku krízu. Sľubujem vám to, ako tu stojím, že nedovolíme, aby za túto krízu platili daň obyčajní ľudia, lebo nie ľudia na Slovensku, nie mladí ľudia, nie tí, ktorí chodia do práce, nie tí, ktorí sú na zaslúženom oddychu, ale špekulanti Spojených štátoch amerických spôsobili svetovú finančnú krízu. A my nechceme, ako to možno robia v iných štátoch, aby ľudia na Slovensku, tí najbezbrannejší, platili daň za to, čo vymyslel niekto iný. Peniaze treba hľadať tam, kde sú, v bankách, v monopoloch,
najmä u tých, ktorí majú veľmi veľa. A ja verím, že ak tento princíp solidarity budeme dôsledne presadzovať v každodennom živote, tak krízu zvládneme tak, že už v roku 2010 budeme pocitovať pozitívne náznaky hospodárskeho rastu. Ďakujem vám aj za podporu vo veľmi citlivých slovensko-maďarských vzťahoch. Slovenské národné záujmy sú záujmy, s ktorými táto vláda nebude obchodovať. Sú to záujmy, ktoré sú pre nás sväté a budeme za ne bojovať. Slovensko je mladá krajina. Slovensko je mladá krajina. Vznikli sme v roku 1993, 1. januára. Ale máme mimoriadne bohatú históriu. Máme sa o čo oprieť. Máme množstvo vynikajúcich ľudí. Máme množstvo významných udalostí. Je našou povinnosťou oprieť sa o tieto osobnosti, o tieto udalosti, najmä pri presadzovaní našich národných záujmov. A najmä tu, na severe Slovenska, ale aj v iných častiach Slovenska cítime fantastickú podporu a chcem vám za to naozaj veľmi pekne poďakovať. S veľkým potešením sa dnes zúčastňujem na otvorení tohto ihriska. Dúfam, že sa nám podarí zahrať aj nejaký krátky futbalový zápas. Počul som, že proti pánom farárom, ak som teda tomu dobre porozumel, ešte som nikdy nehral proti pánom farárom futbal. Dúfam, že to bude príjemné stretnutie, bude však pre nás veľká hanba, ak nás porazia. Preto nasadzujeme obrovské esá do našho ústu, ako Robo Kaliňák, Dušan Galis, ale máme tu aj zo pár futbalistov, ale predsa nejde o výsledok, ide o to, aby sme sa všetci dobre cítili. A ešte raz ďakujem pánovi farárovi, že myslí na mládež, myslí na mladých ľudí, ktorí nám často trávia obrovské množstvo času pri počítačoch, pri televízoroch a pri všelijakých bezduchých hrách. 100-krát lepšie bude, keď tu budú robiť kotrmelce, keď tu budú hrať tenis, futbal, hádzanú alebo čokoľvek iné. Ďakujem všetkým, ktorí ste prišli a teším sa na príjemný večer. Ďakujem pekne. Vážené dámy, vážení páni, milí priatelia, milí hostia, po úprimných slovách premiéra Slovenskej republiky Roberta Fica sa vám prihovorí predseda Žilinského samosprávneho kraja Juraj Lanár. Ďakujem pekne, vážený pán predseda vlády, vážený pán minister, vážení spolumocnenci vlády, poslanci, predstavitelia mesta a predovšetkým vy, milí Žilinčania, ak tak môžem povedať, aj farníci. Dovoľte, aby som aj ja povedal pár slov, pretože takto Teraz by sme posvetili ihrisko. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Boh prameň každého dobra, nech je s vami všetkými i s duchom tvojim. Všetky veci, čo Boh stvoril a udržiava, všetky udalosti, ktoré sa prozreteľne riadi, aj diela ľudí, ktoré sú dobré a vedú k dobru, toto všetko pohýňa srdcia i ústa veriacich, aby velebili Boha, pôvodcu a prameň každého dobra. Týmto našim slávením vyznávame vieru, že tým, čo sa boja Boha a milujú ho, všetko slúži na dobré. Nepochybujeme, že treba vždy a vo všetkom hľadať Božiu pomoc, aby sme sa primkli k vôli nášho Otca a v Kristovi mohli všetko robiť na Božiu slávu. Čítanie z prvého listu svätého apoštola Pavla Timotejovi. Všetko, čo Boh stvoril, je dobré
a nemá sa zavrhovať nič, čo sa prijíma so vzdávaním vďaky